Neďaleko pod papierovníka máme takúto peknú húbku. Rybík. Troška spúčený, ale je. Toto ma veľmi poteší, keď nájdem. Ale aha, tu zabudli jedného. Aj, spúčený. No ale tento je parádny. Jo, teraz mi to musí zapípať správa. Tento je parádny. Paradzina. Pozrieme ešte. Tu sú muchotrávky. Ďalší krásavec. A sakra, kešku mi privalil strom. Teraz som ju chcel skontrolovať. Tu nám máme osie hniezdo. Ale idem radšej ďalej, bo už nieraz ma doštípali. Ale nie, to je to. Ajajaj, čo som tu zazrel? Parádne. Tak, paradina. Pozrieme si ešte studničku. No pomaly musím ísť. Nemám veľa času dneska. Tak musím utekať. Dneska to bol len taký prieskum. Čurka pekne.